deň. Dnešným hosťom diskusie na palete je europoslankyňa za Smer sociálnu demokraciu Monika Beňová. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. Ste jednou z najskúsenejších europoslanky na Slovensku. Včera bola akurát tlačová beseda, kde ste predstavili novú eurokandidátku do volieb. Sú tam zvučné mená, ako je pán Blaha, Erik Kaliňák, možno trošku prekvapenie, pani Judita Lašáková, pani Nedvedelová a ďalší. Takže na koľko mandátov si trúfate v europarlamente tentokrát a čo bude také hlavné heslo predvolebné? No, možno predtým, ako poviem, na koľko mandátov si trúfame, je dôležité povedať, že Smer tieto voľby považuje za jedny z najdôležitejších počas nášho 20-ročného členstva v Európskej únii a že sa veľmi teším, že ideme z môjho pohľadu s najsilnejšou kandidátkou zo všetkých kandidujúcich strán. Správne ste spomenuli Luboša Blahu, Erika Kaliňáka, Juditu Lašakovú alebo Katarínu Nevedialovú. Sú to všetko ľudia, ktorí budú mať čo povedať do tej európskej politiky, ale sú to ľudia, ktorí spolu so mnou tam idú s tým zásadným posolstvom a to je, že Slovensko musí byť na prvom mieste. Pri všetkých rozhodovaniach, čohokoľvek sa budú týkať v Európskom parlamente, musíme vždy zohľadňovať záujmy Slovenskej republiky a u nás je dôležité aj to, že budeme vlastne spolupracovať veľmi úzko so súčasnou vládou, ktorá veľmi otvorene hovorí o tom, že chce obhajovať suverénne záujmy Slovenskej republiky, čo mne osobne sa veľmi páči a preto verím tomu, že všetci, ktorí kandidujeme za Smer Slovensku sociálnu demokraciu do Európskeho parlamentu, s týmto posolstvom budeme pristupovať aj k riešeniu jednotlivých tém. V čase pred 20 rokom, keď ste prvýkrát kandidovali do Európarlamentu, ešte Brusel nemal až taký vplyv na tie na chod vnútorných vecí alebo vnútornú politiku Slovenska. Dneska sme už niekde úplne inde. Myslíte si, že časom sa bude tento vplyv ešte zväčšovať, alebo čo vlastne si sľubujete od tohto ďalšieho obdobia, na čo sa sústredíte? No práve preto, že to viem na rozdiel možno od iných strán alebo tých, ktorí kandidujú za iné strany, veľmi dobre porovnať, lebo som v Bruseli začínala pred 20 rokmi, tak vidím tú tendenciu, akému si stále väčšiemu a väčšiemu prenášaniu kompetencií a snahe rozhodovať stále viac a viac aj o veciach, o ktorých sme práve dokázali rozhodovať predtým samostatne a ja to vnímam ako problém. A vzniká ten problém najmä z toho, že jednoducho tie rozdiely medzi členskými štátmi Európskej únie tu stále sú. My napriek tomu, že sa snažíme hľadať nejaké prieniky v dôležitých témach, tak tie by sa mali týkať ekonomických, hospodárskych, priemyselných oblastí alebo povedzme sociálnej politiky, v ktorej Brusel robí veľmi málo. A tá súčasná situácia v európskych inštitúciách veľmi zásadným spôsobom sa posúva k akejsi federalizácii Európskej únie, proti čomu ja som absolútne zásadne, pretože po tých 20 rokoch vidím, že federalizácia zo sebou nesie aj to, že tie veľké krajiny budú v podstate rozhodovať o čomkoľvek. Čiže európsky superštát, inak povedané. Áno, mal by to byť model európskeho superštátu, ktorý tlačia najmä liberáli, ktorí v princípe úplne so všetkým súhlasia, čo prichádza z Európskej komisie. A z môjho pohľadu je to na škodu pre členské štáty. No a to potom vedie k tomu, že sa ako keby ukazuje prstom na tie krajiny, ktoré niektoré návrhy odmietajú, ktoré s niektorými návrhmi nesúhlasia, ale do takejto Európskej únie sme nevstupovali a takou našou víziou je, aby sa Európska únia naozaj zaoberala tými vecami, ktorými sme sa zaoberali na začiatku, aby sme boli ekonomicky, hospodársky, priemyselne, ale aj z pohľadu sociálnej politiky silným hráčom, ale aby sme členským štátom zanechali tie ich kompetencie, ktoré si vedeli riešiť lepšie. A vy si myslíte, že je reálny návrat k tej myšlienke Európy národov? Lebo už je to naozaj, sa to posunulo kamsi úplne inám. Ja si myslím, že tieto voľby budú veľmi dôležité aj v iných členských štátoch, nie len na Slovensku, pretože ten nesúhlas vidíme aj v národných voľbách. Naprieč Európskou úniou, vo voľbách, ktoré prebiehajú v jednotlivých krajinách. Radikalizuje sa situácia. Možno by som ju nenazvala, že sa radikalizuje, možno, že by som ju nazvala práve odpoveďou pre tie veľké strany, alebo pre tie veľké zoskupenia, že takto si my fungovanie Európskej únie nepredstavujeme. Chceme, aby Európska únia riešila primárne tieto a tieto oblasti, ale nekritizujte nás a nezasahujte nám do oblasti, ktoré sú naozaj v našej kompetencii a kde si tie politiky chceme riešiť samostatne. Prípadne, ako sme videli v Holandsku,
kde naozaj zvíťazil Geert Wilders, že Holandsko ako jedna z najliberálnejších krajín dala vlastne najviac hlasov, respektíve voliči v Holandsku dali najviac hlasov práve politickej strane, ktorú vedie človek, ktorý bol v Európskom parlamente a vôbec v európskej politike vnímaný ako nejaký extrémista, keď ste už použili tento výraz, alebo outsider. A tá holandská spoločnosť na to dala odpoveď vo voľbách. Videli sme to v krajinských voľbách v Nemecku, kde síce národné voľby budú, myslím, že až o rok, ale v tých jednotlivých krajoch, keďže majú trochu iný volebný systém, bolo jasne vidieť, že nesúhlasia s politikou vlády, že si to predstavujú inak a tak, takisto ten príklon k stranám, ktoré nazývame možno radikálnejšie alebo extrémistickejšie. No tak je to odpoveď občanov, je to odpoveď ľudí. Jasné. S týmto, čo hovoríte, súvisí aj snahy o zrušenie práva veta. Premiér Fico už na to dlhodobo upozorňuje. Myslíte si, že je v silách týchto menších štátov zabrániť, aby sa toto stalo skutočnosťou? No, našťastie o tom musia rozhodnúť jednomyselne. Predsedovia vlád členských štátov a francúzsky prezident, ale vidíme už dnes tie tlaky. Vidíme tie tlaky na to, že ak nebudete poslúchať, ak nám nebudete so všetkým súhlasiť, tak my vám nájdeme niečo a budeme vám zastavovať štrukturálnu pomoc, peniaze z Európskej únie a tak ďalej. Žiaden skúsený politik by nemal takýmto tlakom podľahnúť, pretože zastaviť štrukturálne fondy nie je také jednoduché. Dá sa to urobiť dočasne, ako to robili Poľsku a Maďarsku, ale to nie je konečná. Proste to Poľsko a Maďarsko nakoniec ten súboj vyhrali a Európska komisia aj musela uvoľniť tie peniaze, takže ani Európska komisia v tomto nie je všemocná. A naozaj sa netreba báť. A to je možno taký ten druhý odkaz týchto volieb, že nebojme sa. Nebojme sa európskych inštitúcií, lebo nezáleží od toho, aká je krajina veľká rozlohou, alebo aký má počet obyvateľov, ale ak jej vrcholoví politici, ak jej zástupcovia, povedzme v Európskom parlamente, nebudú mať strach a postavia sa tomu tlaku, alebo aj tým témam, tak nemôžu byť neúspešní, ale v konečnom dôsledku na záver s tým úspejú. Vy ste sa nedávno zviditeľnili naprieč celým internetom takým veľmi emotívnym prejavom v Europarlamente. Reagovali ste na určité kroky opozičných europoslancov, ktorí sa pokúšali robiť ľudovo povedané kroky proti Slovensku, alebo inak povedané prenášajú vnútropolitické spory na pôdu Európskeho parlamentu. Vy ste sa proti tomu veľmi rázne ohradili. Vzhľadom na to, že pravdepodobne aj progresívna časť politického spektra bude mať nejaké slušné výsledky možno v tých voľbách, pretože tí voliči sú asi dosť európsky uvedomeli progresívneho Slovenska a ďalších strán. Títo poslanci tam zrejme budú naďalej a dá sa predpokladať, že budú podobne pôsobiť. Ste pripravená aj na takýto, zvádzať aj takýto boj na pôde parlamentu? Toto vystúpenie bolo také viditeľnejšie, ako ste sám povedali, aj keď jeho snahou nebolo, že zviditeľniť sa, pretože v tej plenárnej miestnosti prakticky nikto nebol, okrem slovenských poslancov a komisára. Úprimne ste sa nahnevali, bolo to vidno. Ale mňa naozaj nahnevali vystúpenia mojich kolegov a nahnevalo ma aj to, čo sa udialo krátko predtým. Že krátko predtým 4 mimovládne organizácie rozposlali list všetkým poslancom Európskeho parlamentu, ako sú tu teda porušované princípy právneho štátu a tak ďalej, nasekali tam všetko. Aj zlé počasie. A samozrejme, že to všetko spojili s predsedom vlády Robertom Ficom a zo stranou Smer Slovenská sociálna demokracia. A naši poslanci za opozíciu ešte aj klamali slovenským novinárom a povedali im, že to vypočutie, ktoré bude v plene Európskeho parlamentu, prišlo na návrh Európskej komisie, čo bolo totálne klamstvo. Že nahnevalo ma teda, že ako pracovnú metódu zvolili takéto klamstvo a zavádzanie, a teda samozrejme aj to, akým spôsobom hovorili o mojej krajine, ktorá je aj ich krajinou v plene Európskeho parlamentu. Nebolo to ale prvýkrát, udialo sa to už minulý rok, keď tu nejaký pometený chlapec zastrelil pri teplárni dvoch gejov a zranil tam čašničku. A aj vtedy vlastne z podnetu slovenských poslancov, v tom čase ešte koaličných, aj keď nie úplne, pretože Progresívne Slovensko vlastne nebolo v žiadnej koalícii, ale teda z ich podnetu bola rovnaká debata v plene Európskeho parlamentu o tom, aký sme teda na Slovensku všetci homofóbni a nič iné nerobíme, len brúsime šable a ladujeme náboje do zbraní, aby sme teda zastrelili nejakého geja.
Tak myslím si, že Európsky parlament nie je predsa pôda na to, aby tam naši vlastní poslanci urážali našu spoločnú krajinu a vystupovali tam takýmto spôsobom. My môžeme mať milión rozdielnych názorov na čokoľvek. A samozrejme, že medzi koalíciou a opozíciou sú rozdielne názory. Je to úplne prirodzené v demokratickom systéme. Ale táto vláda vznikla z riadnych volieb, ktoré mali navyše vysokú účasť, to znamená, že nemôžeme ani hovoriť o tom, že by to bola nejaká malá účasť a že to tá... Nie. Účasť vo voľbách do Národnej rady bola vysoká, táto vláda vznikla naozaj na základe toho, že ich volila väčšina občanov a to, že sú z toho frustrovaní pán Šimečka, pán Bielčík, pani Nikolsonová a ďalší, to je ale ich osobný problém, ktorý si môžu riešiť tu v plene Národnej rady Slovenskej republiky, kde pokojne nech zvádzajú tie súboje opozično-koaličné, ale nie chodiť žalovať do Európskeho parlamentu a tú vlastnú frustráciu pretaviť do útokov voči vlastnej krajine. Viete, ja som v Európskom parlamente 20 rokov a ja som bola poslankyňou počas rôznych vlád slovenských, pretože za 20 rokov sa naozaj vystriedalo množstvo vlád. Ale nikdy by mi vo sne nenapadlo, bez ohľadu na to, či to bola vláda Ivety Radičovej, bez ohľadu na to, či to bola vláda Mikuláša Dzurindu, alebo to bola vláda už aj Matoviča, Hegera a neskôr Odora. Nikdy by som neprišla s návrhom do Európskeho parlamentu, že poďme tu príjmať rezolúciu proti Slovenskej republike a poďme tu vykrikovať, čo sa na Slovensku nám páči alebo nepáči. Lebo je to moja krajina. Ja reprezentujem tých ľudí z nášho Slovenska, aj tých, ktorí ma nevolili a ja nechcem, aby sa o našej krajine vytváral takýto obraz len preto, že som frustrovaná z nejakého volebného výsledku. Takže áno, tie, ak budú zvolení aj poslanci za liberálne strany, tak budú pokračovať v tomto. Vidíme to aj v súčasnej dobe, čo robia, že pán Šimečka, ktorý ešte dodneska nejako nestrávil, že prehrali voľby so Smerom, ide na návštevu do Českej republiky a snaží sa tam pomaly vystupovať ako nejaký tieňový premiér. Ale pán Šimečka nie je žiadny tieňový premiér a ja nemôžem za to, že rodina pána Šimečku, či už jeho otec, jeho mama a tak ďalej, žijú v nejakej predstave, že teda vlastne sú víťazmi, akurát nedostali dostatočný počet hlasov a budú robiť Slovensku všade zle, lebo pamätáme si predsa na výroky otca pána Šimečku, akým spôsobom útočí na Slovensku republiku opakovane a prakticky neustále. Takže nie. Čiže... Tomuto sa treba postaviť a preto našim hlavným súperom v týchto voľbách nebudú tie ostatné strany, ale budú to práve liberáli, pretože my nechceme taký model Európskej únie a taký spôsob politiky, ako predstavuje dneska progresívne Slovensko. Čiže nebudete bojovať ľudovo povedané len s Bruselom, ale budete bojovať aj s vlastnými europoslancami, žiaľ. No ale na to musíte v politike pripravení. Na to sme ale pripravení, preto tam idú so mnou Ľubo Blaha, preto tam ide Erika Liňák a ďalší. Jasné. Hovoríte o tej frustrácii, z toho teda, že sa nedostali k moci, to je úplne evidentné. A v tejto súvislosti už dnes sa hovorí o tom, že, alebo oni teda hovoria o tom, že Robert Fico a jeho vláda robia akúsi politiku, ktorú izolujú Slovensko. Teraz sa to prejavilo aj napríklad rokovaním, ktoré malo byť teda v Čechách a neuskutočnilo sa to, pán Fiala odkázal pánovi premiérovi, čo je podľa mňa precedens, ktorý sa ešte neudial, že teda vzhľadom na rôzne názory hlavne Ukrajiny sa rokovanie neuskutoční. To je len voda na mlyn v podstate týmto opozičným predstaviteľom, že teda vedie Slovensko do izolácia. Čo si vy o tom myslíte? Myslím si, že súčasná česká vláda, ako aj ich komisárka pani Jourová, zohrávajú veľmi nepeknú úlohu v tom, ako sa naša slovenská opozícia, špeciálne progresívne Slovensko, ktoré má veľmi úzke väzby na tieto české, z môjho pohľadu, elity, snažia ako keby nabúravať zvonku obraz Slovenska. Pán Fiala je neskúsený politik, môžem to tak povedať, nie je to hamba, môžem to povedať práve preto, že v politike som už dlho spolu s Robertom Ficom, takže pán Fiala je z môjho pohľadu veľmi neskúsený politik a preto podľahol tlakom mimovládnych organizácií, ktoré ho dotlačili do tohto. Ale rovnako sa domnievam, že v tom zohrala svoju úlohu aj návšteva Emmanuela Macrona. A tu chcem povedať niečo, čo v našich médiách nezaznelo ešte. Emmanuel Macron má totiž predstavu a veľmi ju tlačí, ktorá vedie k tomu, že má byť vytvorená európska armáda a že teda táto európska armáda má byť síce obranná,
ale vo svojej podstate, ktorá armáda je len obranná. Takže Emmanuel Macron, končiaci francúzsky prezident, má takú ako keby novú líniu, že poďme teda z Európskej únie urobiť nie prosperujúci ekonomický, hospodársky a sociálny projekt, ale poďme ho začať tvoriť aj ako vojenský projekt. V tom som ja zásadne proti, pretože Európska únia naozaj na to poprvé nemá peniaze a po druhé niečo takéto ani nepotrebujeme. No a tak po ostatnej návšteve, krátko po nej vlastne pán Fiala urobil rozhodnutie, do ktorého zamotal aj naše prezidentské voľby, čo je úplne ale mimo realitu, pretože to stretnutie malo byť až po druhom kole našich prezidentských volieb. Čo sa mne páči, je veľmi vecný a štátnický postoj, ktorý k tomu zaujal predseda vlády Slovenskej republiky a ktorý povedal, a teraz si dovolím parafrazovať, že ani ja, ani pán Fiala tu nebudeme večne, ale priateľstvo medzi našimi národmi tu bude presahovať aj naše politické mandáty. A to je veľká pravda. A rovnako sa mi páči reakcia skúsených českých politikov, či už to bol pán Zeman, pán Klaus, alebo aj Andrej Babiš, ktorí veľmi jasne pomenovali tú situáciu. Takže pán Fiala prestrelil, snáď si to uvedomí, pretože už som čítala nejaké korekcie k tomu, že samozrejme na úrovni ministrov budeme rokovať, na úrovni V4 budeme rokovať a tak ďalej a tak ďalej. Ale tie prišli až následne po tom, čo vlastne zožal tú veľkú vlnu kritiky. My s tým nesúhlasíme. Nesúhlasím ani s tým, čo razí progresívne Slovensko ako taký ten svoj naratív, že Slovensko je nejako izolované alebo tak. Slovensko nie je nejako izolované. Slovensko je normálne súčasťou všetkých rokovaní v rámci Európskej únie a všetkých ostatných organizácií, kde Slovensko má svoje členstvo. A to, že sa progresívne Slovensko aj prostredníctvom ľudí, ktorí pracujú v rôznych európskych inštitúciách, snaží stále vytvárať obraz o Slovensku ako o nejakej krajine, ktorú treba izolovať, to je ich hanba. Hanbou progresívneho Slovenska je, že sa snažia izolovať vlastnú krajinu. Ale to nie je len zo strany progresívneho Slovenska, by ste spomenuli pani eurokomisárku Jourovú, ktorá povedala, že sú dve krajiny v Európskej únii, Maďarsko a Slovensko, ktoré šíria, ja neviem, ruské naratívy alebo ruskú propagandu. Čo by ste k tomu povedali? No, v prvom rade chcem povedať, že ani Slovensko, ani Maďarsko nešíria žiadnu ruskú, prokremelskú, ani žiadnu propagandu. Strana Smer sociálna demokracia, či už v plene Národnej rady Slovenskej republiky, či už stretnutím pána premiéra Fica s pánom premiérom ukrajinským, alebo aj slovami ministra zahraničných vecí Juraja Blanára, vždy jednoznačne tvrdila, že odmietame akúkoľvek inváziu Ruskej federácie na Ukrajinu. Naša strana, ale na rozdiel od všetkých týchto zasnených liberálov, hovorí o tom, že po tých dvoch rokoch, ktoré prebieha táto vojna, je úplne jasné, že musíme už začať rokovať o miery. A že žiadne ďalšie dodávky zbraní túto situáciu nevyriešia. Pretože ak by to boli samotné dodávky zbraní, ktoré by dokázali túto situáciu vyriešiť, tak tá vojna by už bola skončila a bola by ju vyhrala Ukrajina. My sme Ukrajine darovali, a teraz nemyslím len Slovensko, ale myslím Európsku úniu, myslím Spojené štáty americké, toľko zbraní, že ak by to mali rozhodnúť len zbrane, tak Ukrajina by už dávno túto vojnu bola bývala vyhrala. To sa ale nestalo, takisto ako sa nám nepodarilo rôznymi sankciami, či už európskymi, alebo iných krajín, oslabiť ekonomiku Ruskej federácie, tak Múdry politik a skúsený politik si vtedy povie, asi sme to zle odhadli, asi to takto nebude fungovať a poďme teda tlačiť z tej pozície Európskej únie, ale aj Spojených štátov amerických na to, aby sa začali nejaké rokovanie o tom, ako túto vojnu ukončiť. Jasne. To nie je žiaden príklon k Ruskej federácii. To je o tom, že poďme hľadať cestu k mieru. Takisto, ako ju budeme musieť hľadať čoskoro medzi Izraelom a Palestínou. To je presne tá vyvážená zahraničná politika, o ktorej hovorí aj predseda vlády. To znamená politika na všetky svetové strany. Ako príklad nedávno uviedol, že myslím, že to bolo v jeden deň, keď sa stretol pán minister obrany Kaliňák s ministrom zahraničných vecí USA v Pentagone a v ten istý deň si podal ruku pán Blanár s pánom Lavrovom. Ano. To samozrejme hneď bolo ostrakizované a bolo to kritizované. Náš pohľad na zahraničnú politiku pán Kapusta je všeobecne známy. My sme sa predsa netajili s tým, že v prípade, že sa nám podarí získať dostatočnú podporu, aby sme boli súčasťou vlády, tak náš
zahranično-politický priestor bude naozaj zahŕňať všetky svetové strany a my sa budeme snažiť rokovať aj so všetkými, ktorí o to budú mať nejakým spôsobom záujem, alebo kde budeme cítiť, že môže z toho vzniknúť nejaký priestor na nejakú dobrú dohodu aj pre Slovenskú republiku. A to moji kolegovia aj robia a ja za nimi stojím, aj za ministrom Kaliňákom, aj za ministrom Blanárom v tomto. Ale čo týka toho stretnutia pána Blanára s pánom Lavrovom, bolo predmetom kritiky, to bolo také, čo mňa teda osobne dosť vyrušilo, myslím, že aj iných ľudí, zo strany britského veľvyslanca na Slovensku, ktorý povedal, že niečo také je proste nežiaduce. Trošku mi to pripadalo ako spomienka na staré koloniálne časy. Áno, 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 tak Briti to tak v sebe majú, v nich to tak drieme vždy. Ale myslím si, že toto je asi vec, ktorá by sa nemala stávať. Určite by sa to nemalo stávať a veľvyslanec Spojeného kráľovstva by vôbec nemal takéto výroky adresovať. Ale pripomína mi to stretnutie, ktoré sme mali ešte keď sme boli v opozícii s veľvyslancami členských štátov Európskej únie a plus tam bol prizvaný práve veľvyslanec Spojeného kráľovstva a veľvyslanec Spojených štátov amerických, ktorí teda obaja nás tam presviečali, kde som bola teda, kde bol pán Fico ešte ako líder opozície, pán Blanár ako predseda výboru a ja. A teda pán veľvyslanec Rana aj pán veľvyslanec Spojeného kráľovstva nás presvedčali, že nevadí, že odovzdáte všetky zbrane Ukrajine, to vôbec nevadí, lebo my vás budeme chrániť. A ja som sa tam pána veľvyslanca Ranu spýtala, že znamenalo by to isté aj pre Spojené štáty, že aj vy odovzdáte všetky svoje zbrane a ostatní spojenci vás budú chrániť. Viete, že treba s nimi hovoriť otvorene, treba im do očí povedať, že nenúťte nás robiť niečo, čo vy sami by ste nikdy nespravili. Poďme sa trošku naspäť vrátiť k tej Európskej únii, k Bruselu. S tým, že budú teda eurovoľby, bude nominovaná aj nová eurokomisia. Pani von der Leyenová už povedala teda, že bude opätovne kandidovať. Vy ste sa k jej osobe už aj kriticky vyjadrovali v minulosti. Bol tam nejaký škandál s firmou Pfizer a podobne. Čo si myslíte o tom novom vedení Bruselu? Myslíte si, že bude mať tá politická reprezentácia, ktorá tam bude navolená, nejaký vplyv na to, ako bude vyzerať tá nová eurokomisia? No pozrite, našťastie je to tak, že Európska komisia je v princípe ako keby nejaká exekutívna zložka, ktorej úlohou je len navrhovať legislatívu a kontrolovať, či tá legislatíva teda naozaj bola nejakým spôsobom implementovaná, či funguje. Ale má reálny vplyv. Má reálny vplyv, ale o rovnako reálny a rovnaký vplyv a silu má aj rada ministrov a rada predsedov vlád členských štátov. To znamená, že má to také dve zložky. Poprvé, ak sa naozaj udeje to, čo sa predpokladá, že dôjde k zásadnému preskupeniu síl v Európskom parlamente. A ak sa naozaj udeje to, ako tomu nasvedčujú voľby v jednotlivých členských štátoch, že v členských štátoch dostanú oveľa silnejší priestor strany, ktoré povedzme oveľa viac hovoria o suverenite, tak potom je veľký predpoklad, že sa nám podarí zastaviť ten valec, ktorý tu nastavila najmä táto Európska komisia súčasná, pretože Junckersova nebola taká násilná, ako je von der Leyenovej komisia, že sa oveľa viacej spriehľadnia všetky tie aktivity, ktoré robí Európska komisia, ktoré sa teraz často dejú tak pozabučky, presne ako ste spomínali, stratené správy a stratenú komunikáciu predsedničky komisie s jednou z najväčších farmaceutických firiem a správy, ktoré sme do výboru dostávali, ktoré boli vlastne z 90% vyčiernené, čo je absolútne nepripustné. Nikdy v minulosti sa to nestalo ani v dôležitejších oblastiach, pretože ja som bola aj v takých ad hoc výboroch v minulosti, ktoré napríklad riešili, či lietali lietadlá nad členskými štátmi americkými, ktoré do Spojených štátov amerických vozili do Guantam väzňov, či to boli lietadlá CIA. A nič nebolo vyčernené. Išli sme síce v uzavretom režime, to znamená, že nebolo odtiaľ vysielanie, nemohol tam nikto iný okrem poslancov byť, ale mali sme všetky informácie. Od pani von der Leyen nemáme žiadne informácie. A to je aj to zlyhanie tých veľkých frakcií. Preto som bola napríklad aj kritická k socialistickej frakcii alebo k našim sociálnym demokratom, keď som im hovorila, veď my predsa musíme byť strážcom týchto vecí a ak my sa budeme pozerať do zeme a sklapneme opätky, tak vtedy nám celú túto agendu naozaj prevezmú tie radikálne extremistické strany. No tak žiaľ Bohu, tie veľké strany na to
rezignovali a preto sú vlastne aj prieskumy, ktoré hovoria o tom, že do Európskeho parlamentu sa po týchto voľbách naozaj v oveľa silnejšom zastúpení dostanú strany, ktoré teda trvajú na tom, že takéto veci sa nesmú diať. Že aj Európska komisia musí byť lepšie kontrolovaná, musí mať svoje limity. Pamätám si, keď sme odvolávali predsedu komisie pred 15 rokmi, ktorý len za to, že bol cez dovolenku na nejakej jachte u nejakého človeka, ktorý vyrábal popri tom nejaké lode, tak vtedy prišlo do plena, že poďme odvolávať predsedu komisie. U Ursuly von der Leyen nebola napríklad pripustená ani diskusia, ani sme nesmeli diskutovať o tom v plene Európskeho parlamentu. Nemusela nič preukázať. Takže to, čo ju sprevádzalo v Nemecku ako členku vlády, a to boli podozrenia z korupcie, tak to ju vlastne sprevádza aj tu. A takúto osobu si vlastne EPP ako najväčšia frakcia postaví do čela svojej kandidátky a tvrdia, že bude dobrou predsedničkou komisie aj naďalej. To je úplný nonsens. No dobrá, má teda šancu podľa vás pokračovať za týchto okolností? Bude to závisieť samozrejme od členských štátov, pretože Európsky parlament len potvrdzuje návrh členských štátov. To znamená, že ten systém je taký, že po voľbách do Európskeho parlamentu sa stretnú predsedovia vlád členských štátov a bude niekto na predsedu komisie nominovaný. Ak sa na tom zhodnú predsedovia členských štátov, predsedovia vlád členských štátov, tak táto osoba je potom predstavená Európskemu parlamentu ako kandidát na predsedu Európskej komisie. My hlasovaním mu dávame mandát na vytvorenie Európskej komisie, ale o komisii ako o celku, vrátane predsedničky, sa hlasuje potom až neskôr po vypočutiach jednotlivých kandidátov na komisárov. Je to komplikovaný proces. Za mňa, ak to bude Ursula von der Leyen, tak ja určite za ňu hlasovať nebudem. Keď ste nastupovali pred tými 20 rokmi do tejto funkcie, určite ste mali mnohé ideály, že ako to teda tej Európe tak, pekne funguje a tak ďalej. Menej, vtedy si myslíte, že zachránite svet, ešte viete. Čo vás za tie roky vlastne sklamalo na fungovanie Európskej únie, alebo čo by ste teraz absolútne zmenili? Čo sa vám tam teda nepáči po tých rokoch? Nepáči sa mi najmä to, že namiesto toho, aby sme sa venovali obsahu, a to sa týka naozaj týchto posledných 5 rokov, alebo možno už aj 10, namiesto toho, aby sme sa venovali obsahu, aby sme sa venovali posilňovaniu toho, v čom si rozumieme, tak základom je vymysleť dobrý marketingový názov, potom k tomu urobiť vlajočky, a potom tvrdiť, že každý, kto je proti tomu, tak je vlastne buď taký, alebo onaký, ale každopádne zlý. Nepáči sa mi ani to, akým spôsobom sa zastierajú korupčné aféry v samotnej Európskej komisii, zatiaľ čo, keď sa niečo také udeje v Európskom parlamente, tak tí poslanci sú naozaj vylúčení, alebo sú vydaní na trestné stíhanie a tak ďalej. Toto v Európskej komisii sa nikdy nedeje. A všeobecne si myslím, že Európska únia a projekt Európskej únie, ak má byť úspešný aj ďalej, a ja si to veľmi prajem, tak sa musí vrátiť k tomu, aby sme posilnili to, čo nám spolu išlo a aby sme nestavali vzdušné zámky nad to, pretože to sú len také, viete, sklenené kocky, ktoré ale keď padnú, tak zásadným spôsobom môžu narušiť aj celú tú statiku fungovania tej Európskej únie. A to vidíme napríklad na neochote akceptovať Rumunsko a Bulharsko v Schengene, veď to bol dlhoročný proces, keď Bulharsko a Rumunsko čelili stále nejakej kritike. Kritike z korupcie, ktorá dnes, keď sa pozrieme na Európsku komisiu, tak je absolútne čitateľná, absolútne viditeľná, ale pani Jourová napríklad na otázku, že čo si myslí o tomto konaní pani von der Leyen, sa takto pozrie do zeme a povie, že ona si myslí, že všetko bolo v poriadku. No tak taká je výpovedná hodnota potom jej kritiky Slovenskej republiky. Musíme sa vrátiť naozaj k tým základným hodnotám, posilniť tie základné hodnoty. Nehajme na pokoj kultúrno-etické otázky. Nie je na to priestor, nie je na to ochota zo strany členských štátov, najmä z tých, ktoré sme pristúpili neskôr, to znamená v tom roku 2004 a neskôr. Poďme sa venovať rozšíreniu, ale tých krajín, ktoré sú už na to naozaj pripravené, ktoré dlhé roky sa snažia plniť tie kodanské kritériá. Nerozmýšľajme o rozširovaní, ktoré pôjde mimo splnených kritérií,
bez ohľadu na to, koho sa budú týkať. Mm-hmm. Buďme proste dôslední v tom, čo nám dobre fungovalo a prestaňme ľudí otravovať vecami, ktoré nie sú pre nich zaujímavé, nie sú pre nich priateľné, nevidia v nich žiadnu pridanú hodnotu európsku. Čiže inak povedané, dajme nabok ideológie a venujeme sa napríklad ekonomike a podobne. Presne tak. Vy ste inak tiež osobne možno z môjho pohľadu prešli takým trošku prerodom, možno ste mali niekedy liberálnejšie názory a prezentovali ste ich. A dneska možno pod vplyvom tých skúseností a toho, čo sa vlastne v tom Europarlamente deje, u vás teda evidujem také pronárodnejšie názory a proste možno, viete, že ja aj... Ja by som ich možno ani nedelila na škále, že také a také, ale skutočne, najmä v tých ostatných rokoch, keď som videla, ako sa... Celé tie chobotnice, ktoré naozaj zahŕňajú žiaľ Bohu média, žiaľ Bohu mimovládny sektor, ktorý by sa podľa mňa mal venovať úplne iným veciam a vynášajú na piedestal politikov, ktorí vlastne vôbec nevidia politické riešenia v celom tom spektre a so všetkými tými aj hrozbami, ale aj benefitmi, ktoré dobré rozhodnutie môže priniesť. Ako sa toto všetko dalo nejako dohromady a naozaj to vynáša na svetlo sveta politikov, ktorí robia nesprávne rozhodnutia, rozhodnutia, ktoré oslabujú Európsku úniu. Mohla by som ich niekoľko teraz vymenovať, ktoré oslabujú konkurencieschopnosť Európskej únie, ktoré oslabujú aj kvalitu života ľudí v členských štátoch Európskej únie a nie len u nás na Slovensku, ale všeobecne, tak nepáči sa mi to a nechcem, aby to takto fungovalo, pretože aj ja mám svoje deti a ja chcem, aby moje deti síce žili v zdravom životnom prostredí, aby tu sme mali zdravú pôdu, dobrú vodu a tak ďalej, ale zároveň si uvedomujem, že nemôžeme si Green Dealom zničiť celý priemysel a hospodárstvo a stať sa absolútne nekonkurencieschopnými, pretože o 10 alebo 20 rokov nás potom zhltnú tí, ktorí si povedali, no dobre, tak veď my to ešte chvíľu potiahneme takto, ale na konci dňa budeme víťazmi. Takže treba to vnímať aj tak, že aj tá Európska únia sa výrazným spôsobom zmenila. A čo mi teda rovnako vadí je, akým násilným spôsobom sa dneska niektoré tie ideológie začínajú podsúvať ako nejaký normatív, ako niečo, že ako je to možné, že to ešte všetci nemáte. A absolútne sa nezohľadňuje vývoj v jednotlivých krajinách alebo nastavenie v spoločnosti v jednotlivých krajinách. No, tak možno, že áno, že takýmto niečím som určite prešla aj. Veľmi dobrou platformou na presadzovanie týchto národných záujmov bola, alebo ešte stále je V4. Aj keď sa hovorí v poslednom čase, že nie je taká funkčná, ako bola v minulosti. Niektorí dokonca, ako pán bývalý minister financí Ivan Mikloš, povedal, že V4 už neexistuje. Je pravda, že aj teraz sa ukázalo na tom zasadnutí v Prahe, že sú tam dosť výrazné názorové rozdiely, ale to by nás podľa mňa nemalo príjmať k tomu, aby sme nespolupracovali ako tieto 4 štáty. Čiže moja otázka znie, aká je budúcnosť V4? No, ak budú mať v Českej republike rozum, tak chcem len povedať, že regionálne zoskupenia budú veľmi dôležité v budúcnosti pri príjmaní rôznych návrhov zo strany Európskej komisie. A že o čo silnejšie bude to regionálne zoskupenie, o tom môžeme byť úspešnejší. Ale toto nie je žiadna novinka V4. Viete, pán Kapusta, ja si pamätám, že v roku 2003 som bola predsedničkou výboru pre európsku integráciu Národnej rady Slovenskej republiky a vtedajší predseda vlády Mikuláš Dzurinda ma ako predsedničku výboru zobral do delegácie, keď sa išli uzatvárať prístupové rokovania pred nášho členstva v Európskej únii. A pamätám si teda na spoločné stretnutie našej delegácii v rámci V4, kde sme si všetci tak podali ruky, potlapkali sme sa po pleciach, ako ideme teda s tou spoločnou silnou pozíciou a ako sa nenecháme rozbiť a tak ďalej. No tak, čo sa stalo? Tak Európska komisia si najprv zobrala Poliakov donútra na tie záverečné rokovania. Poliakom teda slúbila, že im navýšia priame platby, že im toto zlepšia. No a na to poľská delegácia po hodine vyšla von a povedala, no guys, tak
my už nie sme súčasťou spoločného dohodnutia. No a jasné, že už potom bolo pre nich ľahké Česko, Maďarsko a Slovensko si už teda dojednať tak, ako to mali pôvodne v pláne. Čo trochu pripisujem ako zlyhanie aj Jankovi Figelovi, nášmu hlavnému vyjednávačovi, pretože sme ho dlhodobo upozorňovali na to, že pozor na to, pozor na to, pozor na to. A on v tom čase takisto veril tomu dobrému záujmu alebo tomu úmyslu, alebo teda, že ako korektne budú s nami nakladať. No a nestalo sa to, žiaľ Bohu, ale nevadí, veď dobre, je to už 20 rokov, naozaj tie benefity alebo tých dobrých vecí bolo odtedy veľa, najmä čo sa týka finančnej pomoci z kohezného fondu, zo štrukturálnych fondov a tak ďalej. No a to platí pre V4 stále, hej? Že samozrejme, že budú veci, ktoré nás budú rozdeľovať. Tak veď to sú historicky dané veci, vzťah Poľska a Ruska je historicky daný, keď ešte ani V4 nefungovala a kde budeme mať rozdielne názory, kde to tak proste je, hej? Ale to nemôže stále znamenať, že ten formát nefunguje, alebo že nebude niekedy v budúcnosti fungovať, pretože ešte stále je tu viacej veci, ktoré nás spája. A ešte možno, že jedno také upozornenie českej vláde. Viete, my sme zvládli naše rozdelenie naozaj spôsobom, ktorý ešte donedávna všetci obdivovali a všetci tvrdili, že tak ako to zvládli Česi a Slováci pri rozdelení Československa, že to je to príkladné, unikátne a z toho by si mali brať všetky tie krajiny aj príklad. Že nemala by česká vláda ani českí reprezentanti dovoliť, aby to, čo sa nám podarilo, sme teraz nejakými hlúpimi, hrubými klinmi a hrubým spôsobom rozbíjali a aby to vytvorilo pnutie medzi našimi krajinami, pretože ak sa my ako najbližší susedia, ako ľudia, ktorí máme spoločných priateľov, spoločné rodiny československé, necháme takýmto spôsobom natiahnuť do vzájomného sporu, tak všetci tí ostatní na západ od nás sa budú smiať a budú sedieť v prvom rade a hádzať si pukance, že pozrite na Čechov a Slovákov, čo si robia. Nezabudnite na to, že silní budeme len vtedy, keď dokážeme takýmto tlakom odolávať. Moja záverečná otázka sa bude týkať nielen Európskej únie, ale politiky všeobecne a možno, že úlohy žien v politike. Ste žena a ste veľmi výrazná politička zároveň. Ste za to, aby v politike fungovali akési kvóty. Ono sa totiž hovorí, že ženy vnášajú do politiky takú tú, do toho mužského sveta politiky, takú tú mäkkosť alebo proste obrusujú tie hrany a podobne. Ale pozrieme sa napríklad pani prezidentky, ktorá to dokonale vyvrátila, si myslím. Takže aký je váš názor na úlohu žien v politike a na tie kvóty? Keď ste hovorili o tom, že aj moje náhľady na rôzne veci prešli istým vývojom, čo je pochopiteľné, inak rozmýšľate, keď máte 30, 20 a inak keď máte 55. Aj ja som si myslela, keď som začínala v politike, že to budú práve kvóty a ten zipový systém, ktorý napríklad majú v Švédsku, ktorý teda pomôže, aby prišlo veľa žien do politiky a že vtedy sa to zmení. Ale verte mi to, po tých 20 rokoch je úplne jedno, že či sú to muži alebo ženy, je to o vašom hodnotovom nastavení. Pretože ženy političky vedia byť na seba rovnako prísne, rovnako sa vedia hádať, ako to vedia robiť muži politici. A tak, ako sme si voľakedy mysleli, že keď príde žena do politiky, takže sa má venovať, ja neviem, sociálnej politike, zdravotníctvu a takým tým mäkkým témam, veď to vôbec nie je pravda. Ženy dneska sa dokážu venovať aj iným politikám, ale neznamená to, že v minulosti to nedokázali. Takže je to len prirodzený vývoj. Je to o tom, že do akej miery tie ženy samotné sú ochotné sa vzdať obrovskej časti súkromia. Pani prezidentka z toho teraz uteká, lebo pani prezidentka, viete, ona bola tým príkladom toho, že si neprešla tú politickú cestu. Proste pani prezidentku zobrali, takto ju posadili, pekne ju obliekli, urobili jej vlásky a povedali, že ty budeš teraz prezidentka. A ani takto nemala ľahké, lebo veď v čase, keď išla ešte len kandidovať, tiež sa do nej navážali, že teda, myslím, že vtedy pán Mistrík, že on bude lepší prezident, ona predsa len je žena a také tieto. Ale prešlo 5 rokov a pani prezidentka uteká z toho súboja, lebo nebola pripravená na to. Takže do politiky ženy určite áno,
Určite áno, nestanovovala by som žiadne kvóty, žiadne povinné čísla, žiadne percentá, tie, ktoré sa na to cítia. Ale začnite si tú cestu naozaj niekde od začiatku, na tých okresných stretnutiach, aj keď vám príde len 5 ľudí. Viete, ja som začínala v politike, že naozaj mi prišlo na stretnutie s občanmi 5 ľudí a musíte im venovať takú istú hodinu, ako venujete 500 ľuďom, ktorí už dneska prídu. Ale prejdite si to všetci, počúvajte tých ľudí, nebuďte vo svojich bublinách. Choďte aj do prostredia, kde ste konfrontovaní s inými názormi, vypočujte si tých ľudí a potom je úplne jedno, či ste muž alebo žena. Dnes, z dnešného pohľadu a pri tých témach, ktoré nás čakajú, je úplne jedno, či ste muž alebo žena. Tá žena nemá čím iným prispieť do politiky, ako do nej prispieva muž a je to len o tom, že či sa na to cíti alebo necíti. Tak podľa očakávania to bol veľmi dobrý rozhovor a veľmi zaujímavý. Ďakujem pekne. Ďakujem, že ste prišli do štúdia. Niekedy na budúce sa opäť uvidíme. Ďakujem určite. A ja teda v 55 rokoch, po 25 rokoch v politike, mi verte, že rodina je naozaj najviac. A keď máte dobré vzťahy v rodine a venujete sa svojej rodine, tak potom aj tá politika sa vám s tým dobrým svedomím a aj s tou pokorou robí oveľa lepšie. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie diskusie na palete. Lúči sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia.